Ahojte, zdraví vás Dominátor a v dnešnom dieli si ukážeme Angri stoons. Keď to bude mať 10 lajkov, natočím GTA Online, alebo 10 odberov budem mať, natočím GTA Online so Osťom a možno aj Mob Boss. Keď nebudete vedieť, tak skúmajte jeho meno. Budete mať. Tak a teraz už si len vychutnájdem Angri stoons. Dúfam, že sa vám páčilo toto krátke videjko.